Všetkých vás pekne zdravím. Vítajte v ďalšom pokračovaní o mafii na juhu Slovenska, Dunajská streda a okolie. Mnohí veľmi čakáte na pokračovanie, lebo pokračovanie znamená, že si preberieme v tomto videu skupinu šátorovcov. Špeciálne zdravím všetkých mojich podporateľov na platforme Hero Hero. Veľmi ďakujem za každého jedného z vás. A teraz poďme ďalej na obsah tohto videa. Povedali sme si, ako dopadla minulá situácia pri prebraní moci v Dunajskej strede. Tiež som uvedol, že spíš ak pokračoval ďalej vo svojej kariére, už nemohol robiť raditeľa policie v Dunajskej strede a dal tam za seba svojho adekvátneho náhradníka. Lajos Šátor už chvíľku potom, ako policia okolo roku 2000 prišla na nejaké rozuzlenie vraždy vo Fontáne toho aktu, tak bol na ňom vydaný zatýkač a bol na úteku celých 8 rokov. Na tomto úteku bol ale povedzme pred spravodlivosťou. V skutočnosti na žiadnom úteku nebol. Normálne fungoval to na Slovensku, pohyboval sa po Dunajskej strede, po okolí celého Žitného ostrova, chodil, cestoval na dovolenky, úplne normálne si žil ako bezúhodný občan, a to sa mu darilo len vďaka policajnej podpore. Mali naozaj tie najväčšie kontakty na tých najvyšších miestach. Nástupca, teda po Jaroslavovi Spíšakovi. Potom tam bol aj raditeľ alebo vedúci funkcionár protizločineckej jednotke v Trnave. A tiež aj policajný funkcionár v Nitre. Mimo iných nižšie postavených policajtov a úradníkov v podstate každý významný člen šatorovej partii mal nejaký kontakt na nejakom úrade daňovom, finančnom alebo dokonca mali podplatených sudcov a ako hovorím, opakujem, policajných funkcionárov. Vďaka tejto podpore sa mohla naďalej rozvíjať, nie že rozbehnúť, ale naďalej už rozbehnutá mašinéria sa mohla ešte viacej rozvíjať, byť viac sofistikovaná a viac prepracovaná, zažatá do toho systému. Lebo povedzme si, že posledných šatorovcov odsudili v roku 2019. Ešte v 2016 chytili posledných ľudí, čo boli na úteku. Celú túto ságu si opíšeme podobne v tomto videu. Ale len pre nejaký kontext to uvádza z nejakého nadladu v takej, v takej všeobecnej rovine, aby sme mali predstavu, čo vlastne šátorovci boli zač. To bola úplne moderná doba. Už boli e, smartfóny, iPhony, e, už fičali normálne sociálne siete. To bola už normálne sofistikovaná doba, kedy oni ešte stále fungovali, stále vraždili a stále tyranizovali ľudí, podnikateľov, ako aj bezúhodných občanov táto skupina okolo šátora mala mnoho prívržencov. Niektorí boli v tej skupine alebo s tou skupinou už od 90. rokov, ešte pozostalci po Šipošovi, potom tam boli nejakí noví mladí chalani, čo nejakým spôsobom sympatizovali s týmto zločinom. Dunajská streda, v podstate tam ten organizovaný zločin sa ako keby dedil tam už mladí chalani vyrastali s tým, že počúvali všetky tie historky, mnohí z nich zažili nejaké situácie, prípady na vlastné oči, alebo sa o tom dopočuli, alebo to mali z prvej ruky tieto informácie a mnohí z týchto ľudí sa aj prikláňali k tomu, že sa chcú stať nejakým členom takejto, takejto, organizácie. Poviem teraz pár mien, ktoré sa budú dookola hovoriť v celom tomto videu a to, boli, to bolo to hlavné gro šátovcov. Takže Lehel Horvat, samozrejme. Dorovci, František Dora a jeho syn František Dora. Kristián Kadar, Lajos Šátor, samozrejme hlava. Andrej Rajs, Anderko Przivany, to bol zástupca Šátora, jeho pravá ruka. A zastupoval ho poč počas celej doby, keď tu Šátor nebola, bo sa nezdržiaval. V podstate oficiálne a tento Andorko viedol na Slovensku počas toho, ako bol šato na úteku. Ale hovorím, na úteku nebol, len sa musel schovávať a nemohol tie aktivity prevádzať nejak oficiálne, nemohol tam teda chodiť na stretnutia, na všetky takéto záležitosti, takže toto všetko robil Andorko. Anderajs. Potom tam boli bratia Čaba a Silard Rajsovci, o tých sme si už hovorili. Tiež tam bol Samaránsky. Ďalšie mená sú Pavol Vlčko alebo Zákal. Pávo Ločko pochádzal z Veľkého Maďara, bol to veľmi prešpekulovaný taký obchodníček, zlodejíček, typický 90-kár, proste šmelinár, tam okradol toho o toto, tam predal tomu toto, proste robil s elektronikou, robil s, s rôznymi vecami, niečo dovezol, niečo prepašoval a vždy takto sa prižíval na nejakých obchodíkoch, bol samostatná jednotka, nikdy nikoho nepotreboval, nemal okolo seba ani nejakú veľkú skupinu ale robil si teda nejaké kšeftíky sám pre seba. Bol to taký bezohľadný človek v tomto obchodnom svete alebo v tom obchodnom živote. Naozaj nebal žiadny ohľad na nikoho, okradol kohokoľvek, o čokoľvek. V jedno popoludne sedel na trase kaverne, kde pravidelne chodeval. Bolo krásne slnečno podľa toho, čo uvádzal a prísadol si k nemu nejaký človek. Spýtal sa ho, že či vie, kto je. On povedal, samozrejme, že viem a bol to Leo Chateau. A on mu tam povedal, že či vie o tom, že je na jeho území a či vie o tom, že nemôže prevádzkovať nejaké svoje kšefty bez toho, aby to vedel. On povedal, že samozrejme to nevedel, že mu vlezol do kapusty, ale ak s tým je nejaký problém, tak nemá, nemá s tým problém ani on a že sa jednoducho zbali alebo s tými aktivitami prestane alebo si ich presunie. Lau Šáto ho ubezpečil, že nie, úplne v pohode, môžeš pokračovať ďalej, len si občas na mňa spomeň. Ty mal vlastne na mysli, však všetci dobre vieme, že aby nejaké všimné občas mu posunul. Andreas, prezývaný Androko, to bol ten emisár, tá oficiálna tvár šátorovskej skupiny. Veľký elegán, fešák, vedel to so ženami, vedel to s podnikateľmi, vedel to s funkcionármi, naozaj mal diplomatické vystupovanie, bol veľmi komunikatívny, taký charizmatický a aj preto to si vedel nájsť kontakty či už medzi policajtami, medzi úradníkmi, vedel kohokoľvek na čokoľvek nahovoriť a v neposlednom rade, alebo teda v prvom rade robil tej skupine obrovské peniaze, vedel sprostredkovať obrovské kšefty a keď to nevedel celé vybaviť, vedel aspoň dohodnúť nejaké okolnosti, že mohli sa na neho spolahnúť v mnohých veciach, to, toho bude dôkazom aj zvyšok tohto videa a samozrejme sa veľmi na ňom spoliehal šátor. Takže on skontaktoval toho vočeka, dal mu dokonca vlastný mobilný telefón, cez, výhradne cez tento mobilný telefón mu prikázal, že budú spolu komunikovať a tak aj bolo. Komunikovali spolu formou SMS-iek, dohodnutých hesiel a takto vždy, keď bol nejaký tovar alebo nejaká vec, tak spolu komunikovali. Medzi to ale Anderajs si ho oblúbil, vlček samozrejme toho Andorka, chodili spolu na zabavy, do bordelov, na diskotéky, trávili spolu naozaj veľa času. A v jeden deň, keď ho navštívil, tak sa ho spýtal, že či by mohol vybaviť noclach aspoň na jednu noc pre šatora. No pre šatora teda noclach vybavil, prespal prámo u neho doma, doma dokonca mu nechal, nechal spať vo svojej spálni, alebo čo on spal pritom na gauči. Šator si to veľmi vážil. A potom mesko, keď už potreboval vyriešiť to bývanie, tak tento vlček sa dokonca skamarátil aj so šatrom a pomáhal mu vybavovať rôzne ubytovania. Zháňal mu podnajmy v rôznych bytoch v Dunajskej strede alebo v okolí. Nakoniec mu prenajal aj kompletnú chatu niekde na Orave. Pomáhal mu stretávať sa s rodinou, takže vozil tento voček šatorové deti prámo za ním, vždy tam, kde prspával, tak donesol jeho deti. Šator veľmi dbal na kontakt s rodinou a naozaj na tie, na tie svoje dve deti nedal dopustiť a celkovo na rodinu. Ich priateľstvo prastlo dokonca do takých rozmerov, že sám vlček brával svoju rodinu, spolu so šatorom a šatovou rodinou chodili na spoločné exotické dovolenky. Vlček na svoje meno to vždy všetko vybavoval, letenky, všetko čo bolo potreba. A šator mal zase veľkú plejadu falošných dokladov. On nemal problém s pásom, s občianským preukazom. Hovorí sa, že pas používal nejakého nižšie postaveného prívrženca jeho skupiny a mal tam iba svoju fotku a takýmto spôsobom cestoval. Ale celkovo, ako toto cestovanie, nemal s tým problém, mal naozaj celú plejadu falošných dokladov, čiže sa o tom pobavíme. Dokonca mal aj doklad Slovenskej informačnej služby. Ak máš zaujím o exkluzívny obsah, bonusové videá, fotky a videá, ktoré tu si nemôžem dovoliť na YouTube uverejniť, tak na Hero Hero ich všetky nájdeš. Link nájdeš dole, hneď na začiatku popisu videa. Andorko bol teda veľká hlavička, hlava hlava skupiny a prišiel s takým nápadom pri jednom priateľskom stretnutí Šátor, tento Andorko a Pavol Vlček sedeli spolu podniku a Andorko sa ho opýtal, že či by vedel zohnať nejaký kontakt na daňovom úrade, že ak by sa mu to podarilo, tak vie priniesť do partie schému na brutálne zarábanie peňazí. A Vlček teda povedal, tomu Andr Andorkovi, že môže sa pokúsiť nejaký kontakt vybaviť. A on asi tiež nebol úplne hlúpy, vedel nejak zapôsobiť, tak nadviazal veľmi intenzívny kontakt s raditeľkou daňového úradu vo veľkom. deri. Tá mu povedala po nejaké, samozrejme po nejakom stretnutí, po navrhnutí nejakých podmienok, nejakých profitov, benefitov, odmien pre jednu stranu, pre druhú stranu. Mu povedala len toľko, že aby je uvedol o firmy, na ktorú chce fakturovať a že sa na to pozrie. Samozrejme, odtedy sa rozbehol obrovský biznis s DPHčkami. Jeden z prvých obchodov bolo napríklad, že fiktívne nakúpili zlaté prstene alebo teda celkovo zlaté šperky v hodnote 30 miliónov slovenských korún. Vyplatené mali byť v hotovosti tiež fiktívne a predané mali byť tiež fiktívne do zahraničia. A keď sa to má predávať do zahraničia, tak má ten, ten predávajúci nárok žiadať vrátku DPH, ktorú zaplatil za tie šperky v hodnote 20%, neviem, ako to bolo v tej dobe, ani rok 2002-2003, plus, minus, sa môžeme baviť. No a teda takto to prebehlo. In to prešlo a prvé platby alebo celkovo tieto platby boli v tom prvom období alebo kvartáli, čo sa spätne potom samozrejme dosvedčilo a toto všetko, čo opisujem spätne, tí svetkovia hovorili, čo ako bolo. Takže v tej dobe to nikto netušil. A celkovo ten prvý kvartál, asi prvý rok alebo dva, to malo byť celkovo v hodnote 830 tisíc eur, už keď to je prepočítané na eurá. A tento obchod sa im podarilo robiť 11 rokov. 11 rokov spolupracovali cez tento daňový úrad, potom neskôr už sa k tomu pridúžili ďalšie vetvy ich skupiny, Ďalšie také partie, robilo sa niečo v Trnave, cez Trnavský daňový úrad a, a už to bolo také viac rozkuskované a celkovo na tých DPAčkách vybrali desiatky milión so, miliónov slovenských korún. Obrovské nepredstaviteľné peniaze na tú dobu. Dnes milión korún je 30 tisíc eur, to je v podstate nič, ale v tej dobe za milión korún sa dal pomaly kúpiť barák alebo za dva. Šátor, dobre vieme, keď sa vrátime aj ja spomínam na chvíľku do minulosti, že keď sa skrýval Maďarsku ešte pred pápaj tak ich tam bolo iba pár, naozaj malá skupina, asi 4-5 ľudí. A keď sa potom vrátili do Dunajskej stredy a chceli ju obsadiť a rozbehnúť dokonca ešte ten biznis vo veľkom, musel postupne naberať nejakých členov, rozširovať tú skupinu. Už sme sa bavili v minulom videu, že snažil sa samozrejme zlikvidovať všetkých svetkov ohľadom fontány, aby nevedel nikto dosvedčiť, kto má fontánu na starosti. Snažil sa potom vytlačiť zvyšných pápajovcov, alebo sa pokúsili ich prehovoriť, aby boli na ich strane. Alebo dokonca ich zlinčovať, alebo pozabíjať. S tým nemali absolútne žiadny problém. A potom sa snažil získať nových členov do svojej partie. A takto tam prišiel aj napríklad Zolt Nať, prezývaný Čontý, to si dobre zapamätajte. Čontý ešte bude významná postava v budúcej histórii týchto šátorovcov, čo v tej dobe si nevedel ani len predstaviť určite ani sám šátor. Začal ako poslíček, čo rozvážal pícu. Kristián Kadar bol z podnikateľskej rodiny, myslím, že z Veľkého Medera, alebo, alebo nie, nie, niekam z toho, neviem presne odkiaľ, Pochádzal z podnikateľskej rodiny a jeho rodina vlastnila veľmi známú a celkom dobre rozbehnutú pizzeriu. Tiež už cez toto, že bol v podnikateľskom prostredí, bol aj vzdelanejší, bol aj inteligentný relatívne, ale inteligentný tak, že mal v podstate taký svoj rozum, sa dá povedať. No ale keďže jeho rodina podnikala, mal už nejaké skúsenosti s výpalným, lebo ich za, za tento podnik platili predtým, pápajovcom a už neskôr aj šatorovcom. Malo to byť vo výške 10 000 slovenských korún každý mesiac platiť za túto údajnú ochranu. A čo on ty, Zolt Naď tam robil poslička a rozvážal na ote na nejaké felici, proste picu na obe Ale poznali sa od malička títo dvaja. Preto ho aj zamestnal teda v rodinnom podniku tento kadár. Oni sa poznali od malička, boli naozaj nerozlučná dvojka. Samozrejme, Kadar bol ten inteligentnejší, aspoň v tej dobe sa to tak zdalo. A mal vždy tak navrh, aj to dával ako nejak pocítiť, aj to tak prezentoval, že on je z tej dvojky ako ten rozumnejší, ale nedali dopustiť jeden na druhého, vôbec ako v žiadnom ohľade. Zolt Nať je Čonty, prezývkou, a Freddy Nať, aby sme si nemýlili tie prezvyska, keď tu budem ďalej ho opisovať. Tento Fredinač mal na starosti tvorené komando a naozaj u šatorovcov sa vraždilo ako na páse. Nikde inde na Slovensku z nejakých zadokumentovaných vecí neboli vraždy tak banálna vec ako pre šatorovcov. Ani pápeovci sa na nich nechytali. Mimochodom, medzi pápeovcami to nebolo zase až tak strašné. Ide o pár prípadov, ktoré sme, sme si opísali. Ale šatorovci majú na svedomí údajne viac ako 80 obetí celkovo počas svojho fungovania, čo sa dá povedať asi 11-12 rokov plus minus. Ale kým to vedel šátor, tak to bolo nejakých 8 rokov, kým to naplno vedli. 80 obetí a z toho 40 mal mať na svedomí samotný šátor. Táto popravča čata robila likvidácie bielých koní, nepohodlných ľudí, ešte ľudí po papajovcoch, všetky tie také významnejšie zadokumentované a opísané prípady si opíšeme ďalej v tomto videu. Ja to len pre kontext uvádzam, že táto popravčacia čata mala na starosti toto. A šator sa hlavne živil aj národnými vraždami. Vieme, že František Dora, starosta dolného chotára si u neho objednal niekoľko vražd za veľké peniaze. Podnikateľa z Bratislavy si u nich objednali veľa vražd. Aj Sikrovci s nimi v podstate spolupracovali. Obednávali si vraždy u Šatorovcov, keď potrebovali niekoho zlikvidovať. Ale aby to boli cudze tváre z cudzého územia, tak Šatorovci sa na toto používali. Vieme dobre, že je, je, je aj odsudený bos Takáčovcov za to, že si objednal vraždu u Šatora. Kudlička. Takže toto popravče komando to malo na starosti. Špecialita šatorovcov a šator na to mimoriadne trval, to uvádzajú viacerí svetkovia zhodne, že sa malo pochovávať, zakopávať tela vždy do nejakých jarkov popri cestách alebo na kraj nejakých oračín popri cestách, polných cestách a tak. Lebo keď sa tá polnohospodárska pôda neustále spracováva, tak časom úplne je až nemožné tie vrtvoly nájsť. Nie je to ako keď niekto zakopal mŕtvolu povedzme do lesa niekde v Banskej Bystrici, ako to robili Banskú Bystričani, tak proste tam sa to vedelo dohľadať kvôli stromom, cestičkám a tak, ale túto šato razil takú verziu, že časom to bude nemožné niekoho, niekoho proste nájsť alebo identifikovať. A hlavne podunánska nížina, skoro žiadne lesy, naozaj iba nejaké hájky a oh, orné polia. Takže možno to bolo také, že znúdzecnosť sa hovorí. Ich špecialita bola zakopať do poli potom to poliať savom, kyselinou alebo nejakým dezinfekčným prostriedkom, aby to nevyhrabala divá zviera, aby sa nešiel nejak sprát a potom sa zasypávala druhá polovica hrobu. Toto bolo identické v 80 alebo 90 prípadov ich hrobov. Takto to aj následným policajci. Poďme ale k tej podstatnej zložke každej organizovanej a úspešnej organizovanej zločineckej skupiny. A táto zložka je tzv. strecha, zastrešenie. Nikto to nemôže byť vo veľkom, aspoň nie v tak veľkom, ako to chceli a robili šátorovci. Ani na tak malom území, kde skoro každý každého pozná, v rámci, mám na mysli celé Slovensko, a nemohli to robiť ani tak dlho bez toho, aby nemali podporu u policajtov. Už som to naznačoval v úvode videa. A poďme si sa teraz si niečo povedať o Borisovi Dreveniakovi. To je policajt, naozaj veľmi šikovný, ambiciózny policajt. V policajnom zbore bolo od roku 1997, stal sa v podstate od 97. v podstate sa stal operatívcom v teréne, teda zmapovával nejakú kriminálnu činnosť, pôsobil chvíľku v Nitre, potom sa dal preložiť dobrovoľne na policajné raditeľstvo, vlastne robil vyšetrovateľa v Trnave. Prvý jeho prípad, prvé prípady, k čomu prišli pod ruky, boli tie poštárske vozy, ktoré som opisoval v minulom videu, čo mali na starosti títo rajsovci. Bratia rajsovci veľmi to mali dobre premyslené, ich otec bol policajt, oni presne poznali všetky tie zákonité procesy, úkony, ktoré robia policajti a vedeli spraviť tieto lupeže tak, že naozaj nemali šancu policajti prísť na to, že kto to bol a a niečo. Ani sa to preto nikdy nedošetrilo. Len mno, viac v neskôrších procesoch hovorilo, že aj rajsovci to mali iba ma na starosti. Potvrdené to nie je, súd to nikdy nepotvrdil a policajné vyšetrovanie to iba naznačovalo. Takže tento Boris Dreveniak sa osvedčil už v týchto procesoch a potom, keď sa vytvoril špeciálny tím po tom akte vo Fontáne, sa zriadil špecializovaný policajný tím vyšetrovací, ktorý mal za úlohu, naozaj tam dali tých najlepších najlepších a najšikovnejších, a tento tím mal za úlohu v každom proste aj cez dotiahnuť tento prípad do konca. Bola to požiadavka možnosť vrchu zvlády. vlády. A dreveniak sa v tomto vyšetrovacom týme, ktorý konal pod spisovou značkou a označením Masaker, celý spis ohľadom tohto aktu vo fontáne má názov Masaker. A Dreveňák sa mimoriadne svojim zadozlučnením pričinil o nejaký postup toho vyšetrovania. Potom nastal ten akt ohľadom Jana Hýra, že ho uniesli, mučili ho a snažili sa s neho dostať nejaké informácie. A už po tých následných okolnostiach e, naznačujú tieto veci, že už tedy mohol začať hrať Boris Dreveňák na dve strany. A zase, kto ho na to nahovoril, presne ako hádate, Androko, Anderajs. On mal ten cit prehovoriť ľudí, presunúť na svoju stranu, ponúknuť im benefity, dať im ponuku, ktorá sa neodmieta. Veľmi dobre to poznáme z filmov a dá sa predpovedať, že Anderajs toto pravidlo veľmi dobre využíval. A proste tohto významného policajta, bol hlavnou oporou vyšetrovacieho týmu ohľadom aktu vo, vo Fontáne, a celkovo mal prehľad o všetkom, čo sa dialo medzi políciou, na čom pracovala, aké veci boli rozpracované, operatívci, koho rozpracovávali, koho sledovali, o všetkom bol informovaný a mal tam obrovské meno a vplyv. Tak tohto človeka sa podarilo Androvi Ajsovi dostať na ich stranu, hral na dve strany. A tento kontakt zácný im zabezpečil to celoročné fungovanie. Samozrejme, Treveniak to nerobil zadarmo a dal si za to poriadne masne zaplatiť údajne od neho ho vyplácali vzhľadom na výšku informácií alebo závažnosť informácií, ktorým im poskytol. Takže vždy to bolo nejak, ale naozaj ten dreveňák sa píše aj v knihe Zahrabaná pravda, ktorú som spomínal v minulých videách, odkiaľ hlavne čerpám tieto informácie, ale samozrejme aj z iných voľne dostupných zdrojov, opíšem ich dole do popisku videa, tak sa uvádza, že ten dreveňák ich naozaj akože cecal, ako sa patrilo, a im to zase tiež vyhovovalo. Neskôr v roku 2001 musel šátor uísť do Maďarska, keďže bol na ňo vydaný už medzinárodný zatýkač práve za tú fontánu. Vieme teda, že tam naozaj po nich išli a tento šato sa musel zbaliť. Ale vedel, že Rajs vybavil veľmi dobrý kontakt u policajtov, tak sa nebál a dokonca sa na drzovku po pár týždňoch na, v exíle to Maďarsku znova, po pár týždňoch sa nasťahoval práve do Dunajskej stredy, práve do domu po Tomášovi Vidovi, po tomto Tomášovi vidovi sa podarilo im, ako sa, sa zmocniť tohto baráku, mali to v podstate zdediť, veď medzi tými mafiámi platí vždy, že ten majetok si rozdelia ostatní mafiáni. No a býval tam so svojou manželkou v, tomto, v tejto vile po Tomášovi vidovi. A v jeden večer iba poslal rajs napokyn, na pokyn, dostal informáciu od dreveňáka, ktorého ináč mimochodom celá skupina volala, že nosatý. Tuto mal prezivku Nosatý, teda Boris Dreveňák, dal echo Andrejovi Rajsovi, lebo vlastne cez neho sa kontaktoval so skupinou a poslal mu sms že letadlo. A to bol pokyn, že treba okamžite zbaliť šatora. To mali dohodnuté signály a presne už to mal dohodnuté unikové cesty. Presne vedel každý v skupine, čo má robiť, keď príde SMS-ka, že letadlo. Takže Rajs to poslal Šátorovej manželke, tá mu to ukázala a on hneď vedel, že sa má zbaliť a počkať na odvoz pri nedalekých garážach. Tam aj prišli jeho kumpáni presne podľa plánu a zobrali ho a prespal u vdovy po Tomášovi vidovi. Šátor teda prišiel o svoj ďalší bejvák, ako sa dá povedať a potreboval si nájsť nejaké zázemie. Napadlo ho, že pôjde za starým kámošom do dolného chotára. Dono Chotári bol starosta, myslím, že strašne dlho, asi 28 rokov alebo nejak tak. Tam bol neustále jeden starosta, volal sa František Dora, prezývaný Polgy, šatorovci ho volali Polgy. Bol to rovesník Milana Šipoša, kto si pamätá ešte z úvodného videa ohľadom Dunajskej stredy, tak Milan Šipoš bol zápasník a tento František Dora robil zápasníka spolu s ním. Oni začínali spolu ako zápasníci a tam poznal už juniorov, medzi ktorými bol aj Šátor. Ten bol o 10 rokov od neho mladší. Takže on poznal veľmi dobre, už v roku 2000 sa poznal úplne super s bratmi Rajsovcami, so Šátorom a so, s celým tým základom organizovaného zločinu v Dunajskej strede. František Dora. On tam bol taký veľkopodnikateľ, veľmi vážený pán a aj z hľadom na kontakty na to pocetie mal rôzne, rôzne svoje kšeftíky. Lajoša Šátora, napadlo, že pôjde do tohto dolného chotára. To je ideálna dedina, kde je jedna prístupová cesta, okolo ide rieka Malý Dunaj a je tam široko ďaleko jeden jediný most, ktorý vedie právo do stredu dediny. Takže Šátor to má ideálne zázemie na to, že stačí tam sledovať jednu alebo dve prístupové cesty. Všade okolo sú iba polné cesty a, a, polia. Ale polné cesty naozaj, že veľká sieť tých polných cestí. Preto to často aj šatorovci používali oni často chodili po týchto cestách a mali také špecifika, napríklad, že keď niekoho chceli zabiť, tak ho vždy uniesli. Mali rovnaký scenár, dali si policajné uniformy a v druhej väčšine prípadov vyzerali ako bežná hliadka, donútili tú svoju obeď, aby nasadol im do auta, že pôjde s nimi na políciu alebo proste na stanicu policajnú a vtedy ho jednoducho spacifikovali, uniesli, dali ho do kufra a je to pre ten prípad, že keby náhodou ich chytí niekto a majú tu mŕtvú, povedzme, kufri, tak už to je veľký problém. Ale keď tam majú niekoho iba uneseného, z toho sa dá vždy ako vysekať. Minimálne v tej dobe a vzhľadom na tie kontakty by sa vedeli z toho vysekať. Oni väčšinou zabíjali tých ľudí až právo pri hrobe alebo už na mieste, kde ich chceli proste zlikvidovať úplne. Do tohto dolného chotára vedie príjazdová cesta z Kráľovského brodu, a Šato tam prišiel a hľadal si nejaké zázemie u tohto Františka Doru. Rozhľadal som tam po nejakých pozemkoch a naozaj našiel tam pozemok ideálny na svoju vilu a začal tam stávať spolu so, s celou svojou partiou sa rozhodli tam postaviť obrovskú vilu s dvomi vežami, ktorá mala obsahovať 4 obrovské apartmány, kde by sa vošli jednotliví tí členovia, dokopy 4 a to stávali spolu so svojimi rodinami a chceli si tak žiť v nádhernom ako prostredí, v nádhernej vile. Vlček hovoril, že má veľký sen chovať na samote niekde mimo civilizácie nejaké kone, pás tam ovce a takto v kľude si akože bačovať. Takže na to zlanári lehne vlčka, že dobre, super, tak poďme do toho spolu. Chcel tam mať pri sebe aj Rajsa. Rajs sa vôbec ako nesperal, že by až v takomto niečom. Takže Androko, Andre Rajs, Lajo Šátor, Pavol Vlčko a samozrejme nemohol chýbať Kristián Kadar. Tak spolu títo štyria sa dali do stavby tohto domu. Zlanárili tam celú, celých svojich pobočníkov a to vražedné komando na chvíľku si muselo zobrať lopaty do rúk a naozaj to stávali oni. Nemolo to byť nejaký obrovský projekt stavebný, dať to nejaké stavebnej firme a zrazu tam zbudí nejaký obrovský stavebný ruch, pretože by to budilo pozornosť a oni boli v utajení. Dokonca šatr bol na úteku tak jednoducho zavelil všetkým, že sa budú zúčastňovať na stavbe. Čiže tí najpodradnejší vozili proste stavebné materiály na nákladných autách, na dodávkach a, a sypké materiály na túto stavbu a normálne Kadar, Vlček aj Šátor samozrejme, pomáhali im ešte aj Šátorov otec a, a, a tiež aj Raj si tam odrobil svoj kus roboty, tak normálne hádzali do mešačky, murovali múry a, a podobne. Údajne Šátor mal odpočívať niekde a v kľude debatovať s vlčkom. Zatiaľ, čo ostatní makali na tej stábe, a oni kúsok od nej niekde v tieni mali vysedávať. A zrazu prišli nejaké varovné výkriky od tých ostatných pobehajov, čo tam behali po stavbe z ich skupiny, že idú policajti. Boli z toho mimoriade prekvapení, ale šátor bol pripravený aj na túto situáciu. Pod nejakou plachtou tam mal schované svoje auto, kto je nemalo výraznejší problém pre po tréne. I hneď šprintoval k tomu autu, odstránil plachtu, nasadol tam, mal sa pritom ešte zraniť, rozbiť si hlavu, ale vôbec to neriešil. Bol rád, že okolo auta už nie sú policajti, takže sadol do toho a po polnej ceste sa dal na útek. Išiel tam obrovský konvoj policajtov, fakt ho, ho, išli zadržať už v podstate na istotu a dreveňák im to nenahlásil dopredu. Nikto nevie, miliónkrát predtým, ich zachránil alebo dal im echo ohľadom nejakého zadržania, čo bolo na nich naplánované, ale v tomto prípade absolútne, absolútne nič. Ani nevieme doteraz povedať, či o tom nevedel, alebo či to bol úmysel, že proste na oko aspoň nejaká akcia, nech sa podarí, alebo už chcel, aby toho šatora zbalili na dobro, nikto nevie. Polné cesty, ale k tomuto domu, aby ho vedeli obklúčiť, boli zastavené závorou lebo tie cesty boli prevažne pre nejakých polnohospodárov, traktoristov a tak nechceli, aby tady chodili úplne civilné auta. Takže tí kuklači, tie závory museli po poli, zoranom poli akože obchádzať a niekde tam zapadli. Takže zdržali ten vrtulník, nech ešte nejde, aby nevyplašil proste tých mafiánov. Takže zdržali ten vrtulník a kým vyklesňovali kuklačov z toho, ako zapadli, tak sa celá akcia mimoriadne zdržala. Oni už ale o tom vedeli teda vedeli, že idú po nich policajti, oni tam boli ale akože zapadnutí, aspoň čas toho konvoja a helikoptera čakala napokým, bola pozdržaná. Medzi tým šátov ušiel, dorazila aj helikoptera, ale už v tom výre prachu to auto už bolo úplne v diálke, nedokázala vystupovať, aspoň taká je informácia, že už nedokázala vystupovať, kam šátov akože zmizol. Potom neskôršie informácie sú, že tú hlavu si mal dať zašiť nejakému veterinárovi v galante, nejakému známemu, lebo fakt, že strašne veľa krvi po ňom zostalo, ale predsa sa mu podarilo v poslednej chvíli utiecť. A už nikdy v budúcnosti takto blízko pri ňom policajti neboli. Respektíve neboli tak blízko k zadržaniu Laoša šatora ako v tejto chvíli. Sa to nikdy viac nepodarilo. prvá. Je horúci letný deň. Elitná jednotka kukláčov sa pripravuje na jeden zo svojich najväčších záťahov. Platí to, čo si mi hovoril, že by mal mať za sebou granát na opasku. Je to možné. Počuli ste to od nejakého zdroja? Počuli sme to od informátora. Od informátora. Akcia sa rozbieha presne o 15. Kukláči sa blížia k domu, kde sa nachádza človek, ktorý dal pred troma rokmi v Dunajskej strede vystrieľať 10 členov podsvetia. Podľa maďarských vyšetrovateľov má na svedomí dokonca ďalších 40 vrážd. Len 5 minút od začiatku akcie sa stane to, čo nikto nečakal. Ľudový Šátor uniká z opačnej strany domu. Tu by každý čakal, že je to jeho posledný pokus o útek. Kukláči však zostávajú bezradne stáť. Na druhej strane domu šátora nemá kto chytiť. Šéf zásahu neurobil to, čo by zrejme urobil aj každý lajk. Na akciu bol dokonca nasadený aj vrtulník. Ten, akomu hrete počuť, prilieta až po 15 minútach. Polícia priznáva chybu. Celá akcia sa skončila veľkým fiaskom. Vyskytli sa okolnosti, s ktorými nikto nemohol rátať. Perfektné pripravenie, maskovanie a úniková cesta takým spôsobom, s ktorou na základe operatívnych informácií nemohol nikto opredrátať. Šátora sa veľmi báli a veľmi ho rešpektovali. On naozaj mal svoje pravidlá, ako som hovoril, že obeď museli vždy iba zaškrtiť. Veľká praktika ich bola, že šnúra išla okolo krku obete a dvaja ťahali jeden za jeden koniec, druhý za druhý. Aby boli aspoň dvaja viníci na jednom skutku a prísne zakazoval strelať, ľudí alebo akokoľvek poškodzovať, pretože bol názoru, že tá kostra, keď sa aj po ešte vykope, už sú tam stopy po tých výstreloch. Takže tohto sa veľmi bal. Tiež dbal na to, aby sa vždy po polieval hrob kyselinou a mal takéto pravidlá. Vyhrážal sa tým svojim kumpánom, a nenávidel, keď niekto rozprával, keď mal veľkú hubu. Stačí už, len keď formou nejakej srandy sa niečo dopočul, vždy mali obrovské problémy a, a naozaj im akože vždy mi nadal, keď sa dopočul, že niekto mal príliš veľké ústa a bol takýto veľmi opatrný. On neváhal, proste častokrát im vložil pištol do huby, keď im dohováral a tak im dohováral. Pištol im dal do huby, niektorým z nich aj vybil zub pri tom a keď ich teda akože gezoval za to, že spravili niečo nesprávne, tak takto si vynocoval ten svoj rešpekt. A oni vedeli, čo je schopný. Mnohí z nich ho videli v akcii a on nemal absolútne žiadny problém. To bol čistý, čistý mesiar. A dozvieme sa v neskôrších udalostiach, že to iba potvrdzuje toto, čo si o mysleli. Ďalším takým, čo mal problém s drogami, bol napríklad Kristián Kadár. Už sa viacerí zo skupiny stiažovali, že Kadár sa vidí príliš vysoko, príliš diplomaticky, už pomaly sa videl na meste Rajsa, a teda toho Andorka. Je treba povedať, že Kadar vedel vystupovať už od začiatku, bol inteligentne na tom úplne inak ako zvyšok skupiny, preto sa aj viac dal na mesto tej násilnej trestnej činnosti k tým finančným záležitostiam a držal sa skôr okolo toho vlčka, pomáhal mu s tými dph a tiež mal svoje kontakty na úradoch, vedel, vedel akože aj nejakých policajtov si uplatiť, veľmi dobre to vedel s exekútormi a s tými notármi jeden exekutor aj doplatil na to, šatrovci ho dali dole, ale vedel to dobre aj s týmito notármi pri tých prepisoch tých firiem a tak, tak diplomaticky akože vybaviť. Mal ale obrovský problém, keďže zarábal veľa peňazí, bral si percentuálne asi najvýznamnejšiu časť tých DPH-čiek, keďže tam pomáhal, no a išiel na kokaíne strašne. A často sa stiažovali ľudia, čo boli pri ňom, zvestovali Šátorovi aj Rajsovi, že proste zás vyvádzal a že je veľmi nevyspytateľný, keď je na kokaine raz sa do teda historka, viacerí to dosvedčili, že zaží, zažíva ako živému bažantovi odrizol hlavu. Proste. Alebo zbil, strašne brutálne zbil a dobodal svoju manželku, dorezal a dobodal nie ako na to prežila, ale ako dorezali nechali ju vo vani. celá vania bola plná krvi, všetko bolo od krvi a on si myslel, že zomrela. Tak ho tam nechal a odišiel z bytu, niekam na pivo. Ona sa prebrala a doráňaná v spodnom prádle utekala cez polia od neho, aby sa vyhla teda smrti a išla si aj sama na vlastnú pes pomoc. Mimochodom, to je presne tá manželka Kadára, ktorú si zobral po tom, čo s Čabom, údajne s Čabom, mali zabiť toho Isiho. Lau to mal tak prísne pravidlá, že dokonca členovia jeho skupiny v jeho neprítomnosti ani nevyslovovali jeho meno keďže on bol stále na úteku a nikdy nevedeli, kto ich môže počuť. Takže meno šátor sa vôbec nevyslovovalo. Oni ho medzi sebou volali napríklad Kakuk, v kukurička, alebo Gigi, každý vedelo, koho ide, alebo po prípade Ember, teda človek. Tak nikdy, nikto sa nedovolil ani vysloviť jeho meno. On bol veľmi opatrný, veľmi dbal na svoje pravidlá, ale na druhej strane sa pohyboval úplne voľne aj vzhľadom, že mali tú strechu policajnú cestou dreveňáka, tak ešte v dobe, keď ju mali, tak veľmi rád naštevoval napríklad také destinácie ako Taliansko, Chorvátsko. Tam sa stretával často so svojou rodinou, nechal si priviesť deti, svoju manželku a užívali si aj spoločné chvíle. V zime napríklad chodil veľmi rád do Rakúska, do Alp alebo aj k nám do Tatier. V roku 2002 bol nízky v Nízkych Tatrách lyžovať, odkočil si odtiaľ do Teska do Banskej Bystrice a tam si zabudol nákup v e, nákupnom košiku aj spolu so svojou nejakou peňaženkou, kde mal všetky svoje doklady. Keď sa tam našla tá peňaženka, bol tam preukaz Slovenskej informačnej služby a nejaký malý zápisník. SBSK videl e, vlastne ten preukaz, tak hneď zavolal policajtov. A šatou sa chcel vtedy aj vrátiť preto do toho Tesca jeho to napadlo cesto nazpäť, že to tam všetko nechal. Chcel sa vrátiť, ale už tam videl policajné hľadky, tak sa na to vykašľal. No a títo policajti si preverovali ten preukaz, že či môže byť pravý. Kontaktovali Slovenskú informačnú službu, či sa im vie nejak vyjadriť k tomu, ale neprišla im absolútne žiadna odpoveď. Doteraz v podstate, nikto to nikdy nepotvrdil. V tom zápisníku bol zoznam ešpezetiek, ich aut, ktoré používali a to boli ešpezetky, ktoré nemohla policia vylustrovať, nedali sa vylustrovať. To znamenalo, že to boli ešpezetky vedené na Slovenskú informačnú službu. A plus tam mal falošný pás, falošný občanský, takže prišiel ten svoj preukaz nejakým spôsobom. Najväčšia pravdepodobnosť je, že to bolo falošné. Takže nikto ani, ani, nepredpokladal, že by bol, mohol byť naozaj agent Slovenskej informačnej služby. Ale výrazne mu to pomáhalo. Keďže sa presúval po Slovensku a chytila ho policajná hliadka, ukázal preukaz SIS a ešte mu zaželali aj príjemnú cestu a normálne ho pustili ďalej. Dokonca ho zadržala dopravná policia aj v zahraničí, v Rakúsku niekoľkokrát, no vždy ho nechali ísť ďalej. Mal fakt prepracované tie, tie doklady a vedel takto veľmi efektívne fungovať. Postupne ako plynul čas sa začali šátorovci znova vrácať do scény, pretože vyšetrovanie toho aktu vo fontáne nikam neviedlo. Dokonca tam to sprevádzali rôzne preťahy, ako napríklad keď obhajcovia bratov rajsovcov stratili dôveru svojich klientov a teda požiadali rajsovci o nových advokátov. To predlžilo znova proces. Potom tam bol vymenovaný nový predseda súdneho senátu, ale zasa dal námietku zaujatosti, pretože poznal jedného z ľudí, ktorí boli zavraždení vo fontáne, takže zase ten proces sa predlžoval, musel sa nájsť nový sudca a všetky takéto obštrukcie to obnašalo. Nakoniec u tých zadržaných prebehla doba väzby, ktorá bola maximálne vtedy na 5 rokov. Pôvodne to boli 3 roky, ale už pri procese s Mikulášom Černákom sa tá väzba zákonom pretiahla na 5 rokov. No a týchto 5 rokov uplynulo všetkým. Takže v septembri 2004 sa dostal ako prvý na slobodu Arpad Samaránsky, prezývaný Paprika. O ňom sme počuli v minulých videách veľmi veľa. A tento Arpa Samaránsky samozrejme držal basu, ako sa hovorí. Nehovoril nič, nespolupracoval s policajtami, nepriznával sa k žiadnym skutkom ani k ničomu. A tým pádom podržal celú skupinu okolo Lajoša Šátora za to, že túto skupinu podržal, tak veľmi vrúcne bol privítaný, spravila sa obrovská party a dostal od skupiny úplne všetko. Štvorizbový byt v Dunajskej strede, dostal g Mercedes, čo v tej dobe bol ako obrovský hit a tiež dostal nejaké finančné prostriedky na nejaký nový štart, aby sa mohol ísť znova do tých šeftov. Takže takto vrúcne ho privítali šátorovci, ale neužíval si to príliš dlho, pretože v máji 2005 došelo život. Dostal ten gečkový Mercedes, asi nezvládol silu toho auta, alebo niečo také sa dá predpokladať a išiel veľmi rýchlo do zákruty, nestihol tú zákrutu vytočiť, za autom sa prevrátil, nemal bezpečnostný pás, za auta vyletel a po do nemocnice asi po nejakých pár hodinách zomrel. Takže tento Arpad Samaranský bol Veľmi dôležitým členom, dokonca bol or, originál pri poprave pápa otcov vo Fontáne, asistoval celú dobu v Maďarsku, keď boli na úteku, Šátoroví a so Šátorom mali veľmi dobrý vzťah, bol to ich člen úplne od začiatku, naozaj. Bola to veľká strata ako pre túto skupinu, z, z pohľadu neskôrších svetkov, ako o tom povedali. Ešte musím povedať, že Arpad Samaranský vyšiel o niečo skôr z väzby, ako bratia Rajsovci. Pretože Arpada Samaranského zobrali do väzby už pri tej videračke okolo Jana Hýra, čo sa diala. A vtedy zobrali tohto Samaranského do väzby. Samozrejme vo väzbe bol za tú kauzu, za tú vraždu vo fontáne. V následe na to zobrali aj bratu Rajsovcov, ale tých o niekoľko mesiacov neskôr. Konkrétne bratia Rajsovci opustili múry väznice... A teda vyšli z väzby v lete 2005. Čaba a Silar Dajesovci. Tí sa ale už, čo je také celkom zvláštne, aj tak aj oni držali tú basu, hej, nehovorili, nespolupracovali s policajtami nič. Ale keď vyšli von, tí sa nedočkali tak vrúcneho privítania, ako napríklad o, Paprika Samaránsky. V júni 2006 vyšiel ďalší významný šatorovec a to bol Kristián Kadár. To, že vyšiel z tej väzby, sa stalo veľmi takou kľúčovou udalosťou, veľkým momentom pre následný osud a, a históriu tejto skupiny. Takže v 2006. sa dostal von. A bol zobratý do väzby na základe toho, že tam mal nejaké preťahy ohľadom tých DPH-čiek, čo som spomínal, že mu na to nejak prišli, mal tam s tým nejaké opletačky. A ďalšia vec, ktorú mal na krku, bolo, že sa mal zúčastniť na tom mučení a vydieraní Jana Hýra. Ale po 28 mesiacoch to nejak išlo. Opäť dostratené a on sa dostal jednoducho na slobodu. Dával to za vinu Rajsovi a Drveňákovi celý čas hovoril, aj keď bol vo väzbe a nejak sa snažil komunikovať s nejakými členmi šatorovej skupiny, či už cez listy alebo cez svojich právnikov, tak stále naznačoval, že dreveňák, nosatý, to je ten policajt, čo im pomáhal, a rajs, čo bola práva spojka s týmto dreveňákom, to mali na ňu úkuť, že sa ho rajs pokúsil nejak zbaviť a vyostrilo sa to do takých konfliktov, že on mu to aj povedal. Zákal, František Zákal, prezývaný Šrek, to bol tiež veľmi, veľmi významný člen skupiny šátorovcov a mal na starosti niekoľko trestných skutkov, dokonca spolupracoval aj na, na, na nejakých veciach s tou popravčou čatou alebo s tým čiernym komandom, ktoré mali šátorovci na rôznych vraždách a, a takýchto veciach. No a tento zákal prezývaný Šrejk spravil obrovskú párty svojich narodenín. Tam sa stretla skoro celá skupina šátorovcov a mal sa tam vyostriť konflikt medzi Andorkom, Andreom Rajsom a Kristianom Kadárom. Kadár mu tam mal do očí vykričať, že je presvedčený o tom, že bol za tým, že išiel do väzby a že ho chce vyšachovať z party a zlikvidovať a neviem čo. Sa tam pohádali a skončila táto hádka bitkou. A tá bitka skončila potom keď Kadar vyťahol zbraň a strelil do steny tesne ponad hlavu Rajsa. Povedal, že, ho, že príde doba, kedy ho zabije. A od, to, od tohto momentu sa absolútne Rajs a Kadar vôbec nemuseli, nevedeli sa absolútne zniesť. Následne na to nasledovali intrigy zo strany Kadara, ktorý... Keď sa stretával so Šátorom, šátor na ňom veľmi dal, lebo on mal tú divíziu tých dph a finančných podvodov a vedel tiež spraviť dobré peniaze. A už mal relatívne dobré kontakty v regióne s vplyvnými ľuďmi, takýchto ich potrebovali. Takže začal dávať rozumí šátrovi a hovoril, že Rajs, že ho chce tiež vyšachovať, že ho chce nahradiť. A šátor už sa dlhšie s touto myšlienkou zahrával, keďže šátor bol na úteku. On vlastne sa ukazoval len členom tej skupiny. Inak bol on v podstate na úteku. A všetci ostatní, všetky ostatné hlavy organizovaného zločinu, napríklad z Bratislavy, z Banskej Bystrice a, a zo zvyšnej časti, časti Slovenska, potrebovali občas v nejakých veciach jednať. Keďže šatorovci brali aj vraždy na obed, na oku, boli tam skutky, kedy proste museli nejaký aj šatorovcov komunikovať o nejakých aktivitách spoločných alebo budúcich s inými členmi organizovaného zločinu na Slovensku. A na to bol vždy ten rajz. Šátor nemohol len tak ísť do Batislavy a dať si tam obed s, ja nie, s kýblom alebo s niekým. Vždy takéto veci robil proste rajz. A tým pádom sa už stával takým šátor iba takým duchom. Už každý o ňom iba hovoril, iba sa o ňom hovorilo, ale nikto z tých významných ľudí, či už to boli aj tie policajné kontakty a všetko, nikto ho nevidel, alebo málo k toho, kedy stretol osobne. Už väčšinou to bolo len tak z počutia, ale vždy videli Andra Rajsa. Androvi Rajsovi treba naozaj uznať tú úlohu, že vedel robiť ten biznis a postupne sa vypracoval až na taký level, ako bol napríklad Miro Sikora alebo Tomáš Vida. Pre túto skupinu robil naozaj, naozaj veľké obchody a vedel veľmi dobre tam šachovať a pohyňať s figurkami na tej pomyselnej šachovnici. Vedel dobre robiť intrigy a v podstate títo mafiáni všetci boli intrigáni. Niekto to ovládal ale lepšie, niekto horšie. A to im pomáhalo v podstate prežiť. Keď mal niekto väčšiu inteligenciu ako tí ostatní, tí poddaní, boli takí hlúpejší, tak mal vždy jednoducho navrh. A zas inteligenčne povedzme si pravdu, medzi týmito ľuďmi nebol až taký strašný problém mať niečo navrh. Hej. No ale vráťme sa k tomuto Kadarovi. Dával šatorovi rozumy, šator si to dával dokupy, dokopy a naozaj sa prikláňal k tej, k tej verzii, že áno, že Anderko asi, asi ma prerastá, alebo má prerastol. Ander Ice ho mal okradnúť v určitých obchodoch. Pri predaji tých cigaret, oni dokonca sa im malo podariť sprostredkovať nejaké pašovanie niekoľkých kamionov do Anglicka a tam nemalo odviesť šatrový vôbec žiadny podiel, alebo respektíve úplne minimálny, určite menší, než ako boli dohodnutí. A tiež vydierali jedného súdneho, súdneho exekutora. On používal ich veci na nejaké možno vymáhanie veci a mali tam problém s jedným exekutorom, ktorý im následne potom dohadzoval akšefty, oni ho vydierali, obrali ho obrák o auta No a zase to mala byť robota tohto Andreja a nemal sa so Šatorom ani so zvyškom skupiny podeliť. Takže Kadar dal aj takéhoto chrobáka do hlavy šatrovi, že ho chce nahradiť postupne, že by ho mohol chcieť úplne vyšachovať, teda sa ho zbaviť a že ho okradá o peniaze. Šátor teda dal na slova Kadára, dal si to v hlave, dal si dve a dve dokopy a Šátor nakoniec uznal, že keď si to dal hlave dokopy, že Rice by mohol, vzhľadom na to, že má na štandardné vzťahy aj s ostatnými členmi skupiny, naozaj niečo vykonštruovať a potenciálna hrozba tam bola do budúcna, že by nahovoril niekoľkých členov, aby sa šátora zbavili. Pretože šátor tým, ako bol prísny, ako bol brutálny, a ako dbal na tie určité pravidlá, lezol s vyšným členom častokrát aj na nervy. A zo strachu ho rešpektovali vytvárala sa tam možnosť alebo nejaký priestor na to, že ten Anderko by ich mohol nahúckať proti nemu a povedať, však zbavme sa šatora a budeme si to tu robiť sami. Tento vražedný plán nabral reálne kontúry na jeseň v roku 2006. V novembri 2006 si mal Ander Ice zazimovať loď u Horváta na tom statku v Čotve v nejakom veľkom hangári. Nebolo to nič výnimočné, on ho to poprosil už viackrát, tam mal túto loď aj minulé roky zazimovanú a oni si takto navzájom pomáhali s touto loďou, s touto jachtou veľmi rád plával po Dunaji a mali odstavenú prístave v Komárne. Potrebovali ju preniesť toho Komárna do toho hangáru v Čotve pri Dunajskej strede. A Šato povedal, že to je, bude ideálna príležitosť na jeho likvidáciu. Takže v jeden deň, keď sa to malo celé udiať, zavolal Kadára, aby došiel na statok do Čotvy. On tam prišiel a už mu šátor dával pripravený samopal s tlmičom. Povedal mu, že tuto v týchto kríkoch sa schováš, a keď prídeme za Jesom a s jeho loďou, budeme to chvíľku stáť, tak proste ho zastrelíš. Kadar to mal urobiť, ale Kadar hovoril vo svojej výpovedi, že on už vtedy vedel, že to neurobí nikdy. Je treba povedať, že sa nikdy nezúčastňoval nejakých násilných trestných činov takéhoto charakteru, preto sa skôr inklinoval. Možno, že je to aj tou jeho inteligenciou, možno predpokladal, že v budúcnosti, keď sa to celé prevalí a on bude mať na starosti len nejakú ekonomickú trestnú činnosť, vidia na tom lepšie, ako keď e, proste tam vraždí a zakopáva ľudí. Takže Kadárovi to nebolo pochutí po a na, vo svojej výpovedi hovoril, že už v tej chvíli vedel, že raj sa chcel zbaviť, ale vedel, že ho nezabíja on. Bolo to ale takto dohodnuté, on s tým samopalom išiel do, do tých kríkov, a mali čakať, mali ísť na čierno Mercedesy, ktorý vlastnil Under Ice, do Komárna, do prístavu naložiť na ťažný vozík tu jeho loď. Keď tam ale prišli, zistili, že tej lodi nie je nafta, alebo benzín, lebo ju vykradli nejaký zlodej, im proste ukradli palivo zádrže. Takže sa to muselo odložiť o jeden deň. A teda aj pripravená akcia v čotfe sa preložila na ďalší deň. Ďalší deň už išla akcia podľa plánu, podstate. Ander so svojím čiernym Mercedesom prišiel do prístavu v Komárne, kde doplnili palivo do lode, aby ju mohli premiesniť na miesto, odkiaľ sa ľahko z vody tá loda vybrať na, na vlečný alebo ťažný vozík. Prizeral sa tomu ešte aj šátor, on tam osobne bol, dokonca prisadol násadne do, do Mercedesu Rajsovi, a išiel teda šátor rajs s naloženou loďou, išli z Komárna smerom do Dunajskej stredy na ten statok Šotva. Pomáhať pri nakladke a následne pri prevoze im mal ešte Juraj Bugár, prezývaný Bugi, on bol člen šatorovskej skupiny a zodnať Čonty, známa tváru, som o spomínal. Takže mimochodom ten Čonty mal veľmi blízky vzťah s Andreom Rajsom. Keďže on sa dostal do skupiny s Kadarom spolu, oni bola tá nerozlučná dvojka, Kadar sa dal na tie finančné delikty a Čonty bol pri tých trestných veciach. Teda Čonty bol v oveľa väčšom, väčšom spojení s Andreom Rajsom. Hej, keďže on to tam mal organizovať vždy, obednávať, dohadovať a hovoriť čo a ako sa bude robiť. Takže Čonty bol s ním veľmi dobrý kamarát, stavili spolu mnoho, mnoho chvíľ oslav a takých párty. Takže si veľmi dobre rozumeli. Nikto z nich nemal ani potuchy, čo má za ľubom šator, Horvát a Kadar. Okrem týchto troch to nevedel absolútne nikto. Šátor teda nasadol do Mercedesu, išli spolu s loďou smerom na Čotfu a v aute pred nimi išiel tento bugár s Čontým. Oni to tak robili vždy, aby auto pred nimi monitorovalo cestu, či tam nie je nejaká hľadka, alebo či tam nie je nejaká akcia na nich spustená, alebo niečo. Proste monitorovali cestu pred tým, keby náhodou sa niečo stalo, tak rýchlo by spravili nejaký dopravný prestupok, alebo by včas varovali cez telefón šátora, že proste aby odbočila, alebo niečo. V takomto tandeme v podstate išli celú cestu z Komárna do tej Čotvy keď dorazili do tej čotvy, Bugar vystúpil z auta, on, on šoféroval a poslali ho domov. Že už není treba, že ďakujem za asistenciu, Bugar odišiel domov. Ostal tam Čonty, ostal tam Šátor, Anderajs, hej, oni tam boli. A v tej čotve už v kríkoch čakal pripravený Kadar so samopalom s tlumičom. A keď vchádzali na čotvu, už ich vítal Horvát, Lehel Horvát, a dokonca im ukazoval, že kadeľ majú ísť, lebo ten statok je naozaj obrovský. A on im ukazoval cestičku, ktorou sa dostanú priamo pre ten hangár. Rajs a Šátor vystúpili z toho Mercedesu, ktorý vlekol naloženú loď a dali to Čontimu. Asi bol zdatnejší šofer alebo niečo, aby zacúval do toho hangáru. Tak Čonti začal s tou loďou cúvať do hangáru na rajsomom aute. A Horváth, Šátor a Andorko teda Andrej Rajs, sa rozprávali len tak vrúcne pred tým hangárom, čakali, kým tam on zacúva. Nedaleko krikoch bol Kristian Kadar. Počas toho, ako sa šato rozprával takto vrúcne aj s Rajsom, aj s Horvátom, tak mu bolo divné, že ten Kadár stále nevychádza. A stala sa taká vec, že Ander Rajs si odskočil, otočil sa na chvíľu, že sa vyští, že ide normálne na malú potrebu. A vo chvíli, ako sa otočil, tak šato vyťahol zbrán, obťahol a strelil ho od chrbta do hlavy. On v momente padol na zem a bol na mieste vrtvý. Čo on ty?" počul výstrel, pozrel do spätného zrkadla, hneď zastavil auto, vybehol von, uvidel aj sa, že leží na zemi, z hlavy mu tečie krv, tak ešte tak ako vraj cez slzy podľa svetkov mal hovoriť, že prečo, prečo to bolo potrebné a začal tam veľce hysterčiť, že proste prečo to spravili tomu Rajsovi a Šato ho upokoval, nech proste sa drží bokom, nech sa do toho nestará, že on mal na to svoje párne dôvody, prečo to musel spraviť. Následne Kadar vyšiel s krikou, až keď všetci na ňo už kričali, že vidí von. On vyšiel von a obhajil sa tým, že nestrelal, že nemal dobrý úhol a výhľad na rajsa. Že sa bál, aby netrafil niekoho z nich, tak proste čakal na správny moment a ten nenastal. Šátov následne na toho tam zjebal totálne a sa rozčuloval, že teraz on musel použiť svoju pištol, bude sa aj musieť zbaviť a dokonca tomu rajcovi budú musieť vybrať gulku z hlavy. Takže sa, aby vlastne na základe balistiky ho nevedeli vystopovať, alebo to jeho zbraň. Na tak, takto sa rozčuloval, ale to, že bolo treba vybrať gólku z hlavy, sa dozvieme následne, že to bolo to najmenej, čo mohli spraviť, vzhľadom hľadom na to, čo s ním spravili. A to je pre vás aj tá známa likvidácia tela v mlínčeku. To je presne tento prípad. Bolo to mnoho hovorené, mnoho písané. Čo nakoniec schoval, zazimoval tú loď v hangári? Šátor sadol do toho Mercedesu porajsovi, zobral Čontyho a išli do svojho bytu. Šátor mal v Bratislave svoj ako byt, kde sa schovával, taký tajný, tak išiel tam. Po ceste ešte prizvukoval Čontimu, aby sa tam nevracal a nepomáhal pri tej špinavej robote, ktorú obidva vedeli, že tam budú tí zvyšní dvaja Horvát s Kadarom robiť. Kádar nevedel, ako chce Horvát zlikvidovať to telo, ale Horvát bol skúsený, miliónkrát tam porcoval meso v tomto areáli, robili sa tam bežne zabíjačky, zabíjali tam prasata bíkov, takže mal na to všetko potrebné. Nachystali si komplé nárade, vrátane sekáčikov, píliek, všetkého možného. Raj sa naložili na priviesný vozík s bočnicami, hliníkový priviesný vozík. Previezli ho v rámci areálu na miesto, kde bol kanál na odtok nejakej krvi a vody, kde bežne obývali tie zabíjačky. Tam bola pripravená trojnožka, no ale za achilovky zahákol tohto to mŕtve telo Rajsa, vyťahol ho hore a Rajs tam vysiel dole hlavou začal ho porcovať úplne normálne ako nejakého býka. Podľa svedectiev neskôrších to, čo im padalo na zem, nohami odkopávali, aby im to nezavadzalo a takto ho tam porcovali. Mali ho porcovať, malo to trvať asi troška dlhšie, pretože Čonty sa stihol vrátiť z Bratislavy, neposlúchol šatorov rozkaz a vrátil sa tam na to miesto činu, že im s tým pomôže. Následne dali do objemných nádob plastových tie kusy mesa naporcovaného, Rajsovo, rajsových, z toho rajsového tela, previezli to námožito na vozík a zase v rámci areálu to previezli k mestu, kde má linček. Horváth naštartoval tento elektrický mlynček a Kadar s tým mu mali podávať tie kusy mesa, aby ich pomlelo. Boli tam ale aj veľké kosti, veľké ľudské kosti, čo sú veľmi pevné a zjavne to ten linček nezvládal nejak spraviť, takže sa mu trikrát počas toho zasekol a keď sa mu zasikol ten mlinček, tak sa zase rozčiloval, že ho musí celý vyčistiť, aby mohol pokračovať ďalej, skúšať to ďalej. Strašne dlho to trvalo, toto mletie, vzhľadom na toto, tak Horvát povedal, že on to telo vykostí, kosti zakopú, a zvlášť na v rôznych miestach, aby to netvorilo akože jednu kostru dokopy a pomielu iba ten zvyšok toho mesa, aby sa zbavili dôkazov. Ale už bolo šero, už bolo večer, už ani dobre nevedeli, tak si povedali, že to spravia na druhý deň. Kadár a Čontý odišli domov a Horváth on na tom statku býval. Na druhý deň, keď tam prišiel Kadár s Čontým opäť, že idú pomôcť, už mal to telo vykostené. Horváth už to mal pripravené. Normálne ho pomleli a v tých obebných nádobách chodili nedaleko do rieky Dunaj vysypať tieto nádoby. Ešte Čontý mu ukázal Horváth miesto, kde má vykopať tie jamy. keď Horváth pomlel posledné kusy, tak išiel s Kadárom vysypať to pomleté meso do rieky. A keď sa vrátili, tak Hadar ešte pomohol e, pomohol čom dokopávať tie jamy. A keď to mali spravené, tak tam vysypali tie ostatné kosti. Potom normálne všetko poupratovali, pomývali a išli si každý svojou cestou domov. I hneď, Začali na ďalší deň veľké intrigy zo strany týchto šatorovcov a všetkých z členov sa vypitovali, dokonca aj policajtov, či nevideli Andreja Ajsa, že sa už im neozval nejaký deň, dokonca ten kadár aj spolu so šatorom sa zaprisahávali, že ak mu niekto niečo spravil, tak to pomstia pred inými členmi skupiny a takto budovali kult, akože, aby odvratili pozornosť nejak od seba a budovali kult toho, že naozaj sa niekto opovážil, toho aj sa dať dole. Už po niekoľkých týždňoch po likvidácii Andrea Rajsa sa začalo rozkradanie jeho majetku. Ako to tak býva väčšinou, keď zmizne mafián tak, a má nejaký majetok, tak ostatní mafiáni ho o ten majetok pripravia. Väčšinou nejakí rodinní príslušníci sú iba na obťaž a zavadzajú a mafiáni už dopredu častokrát vedia. Dôkazom toho je mnoho prípadov aj z iného prostredia v rámci Slovenska a iných skutkov v iných skupinách, že tí mafiáni už dopredu vedia, ako ten majetok získajú po likvidácii tohto člena. No a Ander Ais mal významný majetok napríklad v podobe jeho domu, veľkú vilu, kde býval so svojou družkou. Mimochodom tá jeho družka, keď sa neobjavil niekoľko hodín doma, tak ona zmobilizovala políciu. To bola práve, práve ona, ktorá to vlastne začala to vyšetovanie. No ale ako hovorím, niekoľko týždňov potom sa objavil Lehel Horvát v jeho dome a zobral si kamerový systém. Zase na tú družku narafičil nejakú intrigu, že proste ten kamerový systém si jednoducho berie, lebo potreboval to na svoj statok. A Rice mal veľmi dobre zabezpečený ten dom, aj vzhľadom na to, že robil to, čo robil, pravdepodobne z nejakých bezpečnostných opatrení, alebo v rámci bezpečnostných opatrení si veľmi dobre zabezpečil ten svoj No a celú túto techniku si bol zobrať Lehel horovat. František Zakal, prezývaný Šrek, on bol členom toho vražedného komanda, sa dá povedať, alebo tej partie, čo mala na starosti tú najhoršiu trestnú činnosť, najbrutálnejšiu, tak ten bol veľmi dobrý kamarát, zase aj on s Rajsom, ale tiež po nejakej chvíle neváhal a zobral si ho bavorák. A samozrejme, Kristián Kadár si zobral najväčší diel z jeho majetku, lebo tá družka po Androvi Rajsovi po pár mesiacoch ten barák, čo mali spoločný, predala. V tom ju naštívil Kristián Kadár a požičal si od nej milión korún slovenských. Keď ich pýtala po nejakej dobe naspäť, tak povedal, že nič nie A nemohla si pomôcť. A keď už sme pri tom Kadárovi, tak je dôležité povedať, že on nahradil miesto Andera Rajsa. Sila Rajs mal toho už plné zuby a už zvažoval dokonca aj to, že začne spolupracovať s policiou. Dreveňák bol už mimo hry, ale Šátor mal stále strašne veľa informátorov medzi policajtami aj na nejakých vyšších pozíciách. Čiže neboli úplne ako bezradní. A Sila Rajs mal zvažovať dohodu o vinia treste, a výmenou za to chcel ponúknuť policajtom šátora. Dokonca tak opatrne robil túto dohodu s policajtami, že to nepovedal ani vlastnému bratovi Čabovi, že takto uvažuje. Silárd sa dozvedel o jednom úverovom podvode, ktorý chcel spraviť šátor so svojou ex -manželkou. Ako som spomínal, že býval v tom dome po Tomášovi Vidovi, odkiaľ ho teda vyhnala tedy tá policia, bola tam tá akcia a on musel čas zdrhnúť. Tak on, oni naďalej tento barák akože, ako keby obhospodarovali, hlavne jeho ex-manželka. On je vybavil nejaké falošné papiere, doklady a mala zobrať, ten dom mala založiť a zobrať na to úver. Pomoc jej s týmto mal, mal, práve nejaký známy Szilarda Rajsa, takže Szilarda Rajs vedel presne o tejto operácii. A tiež mal s tým pomoc Chonty, zodnať, keďže bol jediný človek, ktorý má kontakt právny na šatora a vie, kde sa nachádza a kedy, tak tieto peniaze potom, ako banka ich vydala šatorovej ex mala ich dať Čonty a Čonty bola veľká pravdepodobnosť, že ako prvé ich pôjde zaniesť šatorovi. Buď niekde, kde sa skrýva, alebo na nejaké stretnutie. A tam na základe informácií od Szilarda Rajsa, predpokladala policia, bol to september 2008, že by ho tam zabavila, že musí výjsť toho úkrytu a definitívne ho tam zbalia. Taká to bola tá prvá verzia. Šátor cez svojich informátorov sa to dozvedel. Rajsoci sa mali stretnúť 17. septembra v dome u Čontiho, v obci Vrakuň, nedaleko Dunajskej stredy. A tam sa mali dohodnúť na následnom delení zisku, kto koľko peniazy bude mať z toho úveru, kto ako tam vlastne k tomu prispel ako veľkou časťou a šato to tam mal nejak rozdeliť. Takže rajsovci boli, síce Silardu spolupracoval s policiou, ale to sa mal ešte len dozvedieť, ako bude prebiehať tá delba zisku. Bolo to také stretnutie ako pred tým úverom podvodom. Šátor zlanáril Čontyho aj Kadára, že rajsovci musia ísť dole, že má informácie, že Silard Rice spolupracuje s políciou a ohrozuje tak ich všetkých a fungovanie celej tejto skupiny. Oni veľmi dobre všetci vedeli, čo majú za ušami, tak súhlasili s touto likvidáciou. Silard Rice čakal v nakupnom dome Max v Dunajskej strede v tom septembrí 17. 2008 čakal na svojho brata Čabu. Ten tam prišiel okolo 17. hodine popoludní a spolu odišli na Silardovom ML-ku, terénom Mercedesy, čiernej farby. A išli, mali namerené prámo k Čabovi domov, do jeho domu v obci Vrákuň pri Dunajskej strede. Paralelne s tým sa odohrala iná situácia, prámo v, už v dome Čontyho. Prišiel tam Čonty s Kadárom a Leo Šáto tam už sedel v obývačke, Mal tam nachystané dve zbranie s tlmičom a povedal Kadarovi, že on to vykoná, teda šatov bude strelať, ich zabije a Kadar iba jedinú úlohu, čo mal mať na tom, zbaviť sa ich auta. Aby tam nikto nevidel, že tam je ich auto. Mal na to dohodnuté miesto, dohodli sa, kde ho ako zavezie a všetko podobné ako pripravili. Tak Kadar išiel dole do garáže, ktorá bola pootvorená a tam čakal, pre istotu tiež s nabitou zbraňou, ale čakal tam, že čo sa udeje. Dorazili niečo po piatej, podľa tej chronológie dorazili bratia Rajsovci, čo on tých uvítal, zobrali ich do obyvačky, tam sedeli a už tam ich čakal šátor a začali sa tam nejak rozprávať. Počas debaty šator si nenápadne odbehol do vedľajšej izby a vrátil sa z tej izby už s nabitou zbraňou a okamžite ich tam obidvoch zastrelil. S tou zbraňou v ruke vybehol dole do garáže, kde vedel, že je kadár a povedal mu, že už je teda po nich. Nech z jeho auta, zo šatorového auta, vyberie fólie, aby mohli zabaliť tie telá. A potom, aby zobral to, to na ktorom prišli títo bratia, na bezpečné miesto, vopred dohodnuté. Takže on vybal tie fólie a to povedal, že omrtvovali sa postará Takže takto to prebehlo, išli hore, on kadar mu doniesol tie fólie, pomohli mu ešte zabaliť tie tela do fólií, on ich naložil do svojho auta, tieto mŕtvoly, on mu prikázal, aby tam všetko poupratoval úplne, že do bodky, keby náhodou niečo, lebo mal tú informáciu, že tí policajti potom idú, tak predpokladali, že u toho Chontyho budú, budú veľmi rýchlo a Kadaro sa mal zbaviť toho auta. Následne sa sadol do svojho auta s tými vrtvalami a zaniesol ich na pozemok do Čotfy Leholovi Horvátovi. Lejel Horváth, ale nebola tu vôbec dopredu nejak dohodnutá akcia, a ono ničo nevedel, takže nebol doma. Ešte ho tam dve hodiny veľmi nervózne šatr mal čakať a keď prišiel Horváth, tam mu povedal, že má tam proste rajsovcov a potrebuje ich zakopať na jeho pozemku. To bolo už asi dva roky potom, ako zabili rajsa a počas tých dvoch rokov tam už zakopali niekoľko bielých koní na tomto na pozemku v Čotve. Rajs bol jedna z takých prvých obetí, mal byť, preto sa ešte snažili to robiť nejak bez stôp pomlesť mlinčeku a tak. Nakoniec ale zaviedli prax, že na tom pozemku sa normálne zakopávali tie mŕtvoly. On mal na to dokonca svoj vlastný bager, nejaké staršej výroby. On ten bager bežne používal na úpravu toho statku. No ale začal to používať aj na takúto, na takúto činnosť. Lehel Horvát v nervozite, keďže o ničom nevedel a bolo to hneď potom, ako prišiel domov, tak začal kopať tie tela, dokonca tam mal nejak poškodí vodovodné potrubie. No a normálne tam tí rajsovcov pochovali. Laošator si medzičasom založil aj novú rodinu s regionálnou političkou, ktorá bola v regionálnej politike za stranu Most hit. Nebudem tu zbytočne hovoriť meno, dokonca mu porodila aj syna v roku 2007. Otec tohto syna bol na papieroch Čonty pretože ona bola predtým Chontyho priateľka. Teda Šátor si zobal za ženu, alebo teda začal si s bývalou ex Zolta Nadia alias Chontyho. A ten na papieroch potvrdil aj otcovstvo a ten symbol ako oficiálne jeho, ale pomáhal teda Šátorovi v tom, aby sa spolu stretávali naďalej. Ona dokonca aj pracovala v rámci, v rámci hierarchie skupiny bola v podstate niečo ako účtovnička pomáhala na tých DPH-čkach. Neskôr tí, tí jeho párťáci hovorili, vypovedali na súde, že uvideli väčšinou, keď sa rátali peniaze. Že mala byť taká, akože na peniaze niečo a, a veľa aj s tou kriminalitou mala spoločne. Dobre vedela, čo robí jej manžel, celkom aj že akože mala schváľovať takéto veci. Neviem presne, ako to bolo, takto sa to len uvádza. Oni ju opisovali ako nejakú ženu, že čo bola troška na peniaze a aktívne teda sa o, aj pričinila o tie ilegálnej aktivity, ale skôr toho finančného charakteru samozrejme. Lau Šátor, ale zmenila sa doba, už v roku 2006 sa zmenilo vedenie, zmenila sa vlastne politika, všetko bolo úplne iné, už prichádzali v tom roku 2008, 9, 10, prichádzali už smartfóny, ľudia mali bežne, alebo keď ja nie smartfóny, tak už bežne bolo súčasťou telefónu fotoaparát a celkovo sa začala taká digitalizácia, doba internetu a už to väčšie utekanie a schovávanie sa veľmi prekažalo šátorovi. Bolo to čoraz ťažšie a ťažšie, vždy sa bál, že kedykoľvek ho hoci kto niekde odfotí. A v podstate to jeho schovávanie sa bolo preto, lebo po ňom išli už od roku 2000 za ten akt v tej fontáne. A plus popri tom mu stále prisudzovali ďalšie, ďalšie skutky. Polícia ho nevedela zadržať a jeho už nebavilo tak utekať, bol z toho strašne unavený. Čo sa týka ich úlohy, že snažiť sa zbaviť všetkých dôkazov a nejakých potenciálnych svetkov z tej masakry vo Fontáne, tak už všetci boli eliminovaní. Dokonca boli eliminovaní už aj Bela Eči. O tom sme si v tomto, v tomto videu nehovorili, ale jeho príbeh bude poctivo prebaný v nasledujúcom videu. A dokonca predplatitelia a moji podporovatelia a najhýrov hýrov už teraz vedia osud Beluječiho a aj ostatných, ostatných ľudí, ktorí ako dopadli. No ale čo sa týka tej fontány, takže výsledok je taký, že v tejto dobe, rok 2008 až 2010, už boli všetci eliminovaní. S jednou výnimkou to bol Norbert Kočiš. Vo Veľkom prebehali nejaké obecné oslavy, také známe jarmoky a o co všeobecne známe, že akékoľvek jarmoky alebo také veľké meské oslavy si nenechali ísť, či už to bolo v Dunajskej strede alebo celkom na toto Žitomostove. mostové. Tieto oslavy a také zábavy tam majú veľmi dlhú kultúru a už vieme, že pápeovci veľmi radi našťovali, nenechali si ujsť žiadny ročník z týchto oslav a jarmokov, takisto aj šatorovci. A takáto nejaká akcia sa chystala vo veľkom ederi, kde ohlasili Norberta Kočiša podľa jeho vlastnej výpovedi Čonti s Kadarom zavolali ho niekam do nejakého tam podniku a vnútri sedel Leo Šátor. On bol úplne zaskočený úplne prekvapený a Šátor mu hovorí že pozri sa, keby chcem hneď, tu, hneď ja tu teraz zabijem keďže zorganizoval predtým predošle dva atentáty na ňo ale povedal, že to tak neurobí, lebo chce ako keby mier alebo zavo, zakopať vojnovú sekeru v podstate to bola doba, kedy sa už to uvažovanie šátora menilo a už zvažoval celkom aj, že by sa vydal policií a chcel to sám nejak, cítil tú ťarchu toho celého a chcel to sám možno nejak ukončiť. Keďže si založil aj tú novú rodinu, možno mal niečo v hlave, že si odsedí nejaký minimálny trest, začne spolupracovať a, a bude si žiť ako bezúhodný normálny občan. Bolo to ale tiež vo chvíli, ktorej prispieva ďalší aspekt týchto záležitostí. A to je ten, že už to bola situácia, kedy zrejme vedel, že tú skupinu neudrží. Za prvé bola tak veľká, za druhé bola tak rozbitá, keďže všetci kľúčoví členovia postupne boli nejak zlikvidovaní. Bolo to strašne také rozdobené, každý mal v podstate svoje políčko, každý si hrábal pre seba, každý si myslel na seba. A už mnoho členov z tej skupiny tušili, že asi to už nevydrží dlho. Takže každý si začal hľadieť svoje a začali sa tam nejak vzťahy narúšať celkovo. Preto sa aj s tým posledným potenciálnym svetkom udobril a od tejto chvíle podľa výpovede Norberta Kočiša ostal s Čontým a Skádarom kamarát. Šátorava aj už nikdy viac nevidel a nemal ani teda žiadne problémy. Už na neho neboli ani žiadne atentáty, ani nič. Leo Chateau sa dokonca podujal aj na taký odvážny krok, že sa priamo stretol, alebo mal pláne stretnúť s generálnym prokurátorom Dobroslavom Trnkom. Zistil si cez svoje teda kontakty, kde, kde bude rybarčiť aktuálne Dobroslav Trnka a normálne sa tam pritom zjavil na tej rybačke vypytoval sa ho, keď to tak v stručnosti zhrniem, zvažoval možnosti, že keby išiel spolupracovať, či je tam nejaká možnosť, aby sa mohol stať nejakým chráneným svetkom a že by dosvedčil všetky skutky na svojich komplicov aj z minulosti aj ohľadom fontány a naozaj, že keby ako vysýpal, čo má, že čo by mu za to hrozilo ro a začal tak ako matematicky troška kalkulovať, čo by, čo by ho poskytlo za to. A doprosal tenka mu jednoznačne povedal, že nemá šancu. On bol návodcom vo všetkých týchto prípadoch, hlavným organizátorom, hlavou celého gengu a tie skutky, čo mal za sebou, to je úplne neuveriteľné niečo. Vo finále, doteraz v tejto dobe, mu pripisujú konkrétne iba šátorových 41 vražd a likvidácií ľudí, policajti. A Trnka vedel, mal troška prehľad, možno aj keď bol na vysokej pozícii, ale určite o tomto mal prehľad, veď to bol asi najväčší prípad na Slovensku, čo policia dlhodobo nevedela uzavrieť prípad šatrovcov ako takých. A jedno za mu povedal, že nemá šancu. Odporučil mu dokonca, nech naštívi obvodné oddelenie policie, nech sa to aj prizná. A že samozrejme nejaké polahčujúce okolnosti sa dajú spraviť, ale na rovinu mu povedal, že nech nečaká nič dobre. Na základe toho, po nejakej dobe dokonca vyhľadal kontakt aj na samotného Milana Lučanského. To je tiež veľmi známa vec, kedy sa s ním mal stretnúť, dohodol si s ním stretnutie, zase cez svoje sprostredkovateľské kontakty. Preventívne sa s ním stretol na Maďarskom území, kde vedel, že Milan Lučanský nebude mať absolútne žiadne právomoci, dokonca tam nemôže ísť ani ozbrojený, pretože to bolo už na maďarskej strane v meste Komárno, ale už v Komárome. To je druhá polovica mesta, ktorá je maďarská tam sa tam v nejaké čarde mali stretnúť. Mnohí z vás o tom veľmi dobre viete, v dokumentoch to opisoval samotný Milan Lučanský a tam tiež skúšal to isté, čo na trnku, tento šátor. Že keby sa rozhodol nejak, nejak vypovedať alebo nejak spolupracovať, či by mohol mať z toho nejaký osoch a Milan Lučanský mu kvázi v podstate povedal to isté, čo trnka, že nech s tým absolútne neráta. Je hlavou, je organizátorom, je návodcom, vlastne celú organizáciu založil, dlhodobo viedol, robil vraždy na naozaj brutálne trestné činy a tiež mu Lučanský odporúčil, proste nech sa normálne vydá, vydá normálne policajtom a že proste nech to nejak utnú. Samozrejme, keď sa rozjadol podľa slov Lučanského, tak vedel, že v tej čarde nie sú sami. Na to stretnutí mal byť priamo kadár so šátorom, sedieť za stolom s Lučanským, ale okolo boli také tváre, o ktorých vedel Lučanský, že určite to má dobre zabezpečené šator. Takže keby ho aj chcel tam zadržať, nemal by šancu. Lebo Lučanskému sa to vyčíta, že prečo sa stretol s kriminálnikom a jednoducho prečo ho nezadržal. Ale vieme dobre, že Lučanský bol veľmi dobrý operatívec, mal dobré informácie z terénu, vedel veľmi dobre analyticky si to dávať dokopy a mal proste dokonalý prehľad cez svojich informátorov v podsvetí má vybudovanú dôveru aj medzi, medzi týmito kriminálnikmi. Vieme o tom, že Spišiak sa normálne akože bavil s týmito, s týmito kriminálnikmi, aj celkovo policajti, veď oni žili v malom meste, takže na seba natrafali, mnohí boli v nejakom rodinnom kruhu cez nejakých príbuzných, či vzdialených alebo menej vzdialených. Takže odjak tá policia, tí kriminálnici išli nejak bok po boku, len každý za dve strany. A mala jedinú tú nevýhodu, alebo má, že musí konať v rámci litery zákona a títo podvodníci to nemusia. No a ten zákon okleščoval právomoci aj Lučanského a nemohol si tam nič dovoliť. Z tohto stretnutia tiež zišlo. Ale povedal mu tam jednu, jednu vec, už mu tam naznačil, že neverí Kadarovi. Kadar si tam mal v jednej chvíli odbehnúť na, na vecko a v tej chvíli sa mal šatoh úplne zmeniť. Mal úplne zmeniť tón hlasu aj výraz tváre a bolo naozaj na ňom vidieť podľa slov Lučanského, že prejavil určité obavy zmenil tón hlasu, začal šepkať a hovoril právo na Kadara, že jeho vlastný je presvedčený, že ho chcú dať dole. A ak ho nechcú, tak skôr či neskôr, že ho dajú. To bol hlavný dôvod, jeho obava a strach, že sa chcel vydať teda takouto oficiálnou cestou. Kristian Kadara sa rozhodol, že šátora zlikviduje sám na vlastnú pesť. Šátor mal obavy z Kadara, a z jeho spoločníkov, že by ho mohli dať dole, preto hľadal nejakú cestu, ako z toho sa dostať von, ako by ich povedzme nabonzoval a vydal sa tak policii, hej, to sme si hovorili. Kadár zasa mal obrovský strach zo šatora takisto, že by ho mohol zlikvidovať alebo tých ostatných ľudí alebo poudávať, jednoducho nejakým spôsobom ohroziť, keďže vedel, že už hľada takéto cestičky a snaží sa skontaktovať s policajtami, tak jednoducho z toho vyplynulo, Kadár si povedal, kto z koho, tak povedal, že sa postará o to, aby zlikvidoval šátora on sám. Nebolo to ale také jednoduché, lebo čonti bol jediný človek, cez ktorého sa dalo kontaktovať šátora. To by možno nebol tak strašný problém, keďže Kadar s Chontym boli vlastne spoločná dvojka od začiatku po celý čas. Spajali ich aj tie opisované veci a delikty, ktoré spolu stvárali. Prišla mu ale zhodnejšia cesta, nahovoriť na toho lehela Horvata, lebo vedel, že šátor veľmi často tomu Horvatovi chodí. Kadar naštívil Horvata, povedal mu o svojom pláne, že už to, čo stvára šátor, je neúnosné, že hľada cestičky, ako sa z toho dostať von a všetkých ich ohrozuje. Horvat sa nechal dlho prehovárať a súhlasil s týmto s týmto kadajovým nápadom, že dajú dole Šátora, pretože Lehel si uvedomoval, že robí akého hrobára celej tejto partii. Má toho na rováši strašne veľa. A nechcel dopustiť, aby Šátor teraz začal spolupracovať s policajtami a ich udal, alebo nedaj Bože, so svojimi nejakými komplicmi ich dal dole, aby sa zbavil nejakých svetkov. Horvat povedal, že dobre, že ide do toho, pomôže mu s likvidáciou Šátora, ale stanovil si za to podmienky. Povedal, že chce za to 200 tisíc eur a nový bager, že bude na to potrebovať, pretože ten, čo má, že už je starý nejaký nevladný. presne si požiadal od Kadara aj tip, čo by to malo byť za bager. Mal, mal to byť bager značky ECB. Kadar ho kúpil v Maďarsku a nechal ho kamionom dopraviť prámo na pozemok v Čotve. Horváth rovno povedal Kadarovi, že šato sa tam má čoskoro ukázať bolo to v decembri 2010, keďže si príde vymeniť, priniesem mu prázdne plynové fľaše a príde si ich vymeniť na doplnenie do svojho karavanu. S tým karavanom predtým bol niekde v Čechách, on si chodil a často veľmi rád jazdil na snežnom skútri, takže niekde po horách tam behal na snežnom skútri s karavanom a minul tieto plynové fľaše, u si ich dával meniť. A s čom, čom to chodil meniť niekde do Nitry potom tieto fľaše. Takže tu je od decembra 2010. Sa dohodli títo dvaja. Kadár s nabitou zbraňou sa schoval do garáže, ktorá mala stiahovacie rolety. Tie boli stiahnuté tak, aby nebolo vidieť do garáže, ale boli len privreté. V podstate, aby on Kadár vedel odtiaľ vybehnúť alebo spraviť nejaký útok. A Horváth povedal, že on s tým šátorom že ho dovede na to miesto pre tú garáž, kde sa budú normálne rozprávať. Tak sa aj stalo, šátor tam prišiel, Rozprávali sa pri tejto garáži, ale zase Kadar, ako už predtým v prípade Rajsa, nevyšiel a nevyužil tú nepozornosť šatora, aby ho, aby ho zastrelil. Naschvál čakal, ako sa vyverú situácia a možno, že vedel, že to spraví za ňoho Horvat, lebo si bol vedomý toho, že aj Horvat mal pri sebe nabitú odistenú zbraň. Horvat využil nepozornosť šátora vo chvíli, keď sa otočil a presne tak, ako to šátor spravil predtým Rajsovi, pred lehelovým pohľadom, tak tento lehel Horvát teraz využil takisto tú nepozornosť a vo chvíli, keď sa šato otočil, vyťahol zbraň, strelil ho do hrudníka od chrbta. On padol na znak, hore a posledné slova, čo povedal, ty kokot. Následne na to mu zasadil do hrude ďalšie dva výstrely, tento Horvát a bolo po šatorovi. Prebrali sme si všetko podstatné. Samozrejme, tam bolo mnoho iných, menej závažných skutkov a mnoho detajlov v, v celom tomto fungovaní, ale nechcem, aby toto video malo 5 hodín alebo koľko. Tak si opíšeme v najbližšom videu záver šátorovcov. Lebo toto bol rok 2010, ale vieme, že rozsudky za všetky, za celý proces ohľadom šátorovcov padli až v roku 2019 a ešte aj neskôr čo nasledovalo bezprostredne potom, čo sa stalo s touto mŕtvolou šátora, kto nahradil jeho miesto, ako tá skupina fungovala, ako sa to potom aj celé odhalilo, ako to policajti na nich došli, tak to si opíšeme v najbližšom videu. Tí, čo ma podporujú na Hero Hero, ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za každého jedného z vás a vy už viete, ako to dopadlo. Dokonca ste boli mnohí z vás zvedaví, aj ako dopadli rôzne osudy iných ľudí, napríklad osud Jana Hýra z minulého videa, osud Bela Ečiho. Takže predplatiteľa na Hiro už to vedia a vy sa to dozviete v najbližších, najbližších videách. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa najbližšie. Ahojte.